Ahojte, milí diváci. Dneska je... Čo je dneska za deň? Neviem. Dneska je neviem. A budúci týždeň máme STKčku. No a list veci, ktoré treba do STKčky stihnúť, sa nám kráti. A dneska ideme začať s ložiskom. Kúrenie ide už? Nie. Kód! Daj brikba. Ako si vedel, že potom som išiel? Ne, môžem tu už nič urobiť! Toto bude držať? Úplne solidné. Tak sa. Toto je dobrý taký Lifting points. Ak nie je už otrhnutý. 400 Newtonov ich nevedelo povoliť. No, rozbité. Nechceme, aby zase vybuchlo. Jak vyťazný ložisko. OK. Bubon, easy go. Easy not, easy go. Opa. A to ložisko podľa mňa bude že na úplné hovna rozsypané. No uvidíme, či to naša uťahovačka zvládne, lebo jednu chvíľu nám nešla dobre. A bola aj zima, sme prišli na to. A mysleli sme, že je hotovo po uťahovačke, ale jak sme ju zohriali raz, tak už ide odvtedy dobre. On je už vonku. No, Dobre. bolo easy. Janko, vidíš to? Ona je free. Poloz je von... Fú, ale niekto to asi poistil už. Toto sa vybúchala, čo? Ja neviem, čo sa s tým No robí. toto sa vybúchala. Krista. Čo tam týpek dával? Povedzte mi niekto v komentároch. Vyteká to z toho niečo červené. A akože tá poloz išla úplne, že sama povoliť. Ona je tam úplne na voľno, takže to muselo byť niečo veľmi dobré. Môžeš si dať uťahovačku a nemusí to točiť jak debil. Teraz som si teda takú polohu našiel dobrú, že mi je teraz dobre. Vykvasený tu je trakcia. Ide dávať dole výfugol, proste nevie dať jednu polosu dole. Ten kokot to nevedel vytiahnuť. To je dobré. Ideme ho vybuchnúť. Dobrý večer sa praje. Kúpili sme takýto tool. Máme sťahovák trojramenný. Tak to dáme. Tak na polos zatlačíme, zakrútime se vás tú venku a už ložisko vybijeme nejako na silu. Orek žije. Čo, niekedy už dáš dole. Drel sa nadrel. Toto budeme musieť zbrúsiť z toho. A teraz čo, teraz ložisko samotné? Rovno som dostal. No a teraz by sme si mali zobrať tú tvoju lisovaciu sadu na E46 a kúknem sa, či to bude pasovať. No dámy a páni, ja vám ukážem, akú sadu si Tomáško kúpil. Dobre, probléms. Nedá sa to. Oh yes! Je to vonku vyjebané, skurvené ložisko. Keď tancuj. Ja odpadnem, čo ti jebe. Vyjebané ložisko. Tam ložko. Ak nám to ložisko nepôjde, Tak sme hotovo, tak ho dáme opačne. S týmto túlom. Áno? Dáme tam dnucha uťahovačku a dnuka dám hen tú kokotinu podkladaciu. No, v prvom rade to treba vyčistiť. A myslím si, že nové ložisko pôjde dobre. Už sa mrazí 4 dní, takže ideme to vyskúšať. 3, 4. Máme tu sobotu, posledný víkend pred STKčkou a včera sa nám podarilo prenádherne dojebať celú túto plochu. Urobili sme tu rihu od ložiska, že sme ložisko dali našou nedbalosťou nakrivo. No a tak to vyzerá vybraté ložisko. Hej. Takže krútiť sa krúti.
Ten casing vyzerá byť akože nepoškodený, aj keď tu má nejaké ryhy. Asi sa toto viacerým vám nebude páčiť, ale aj také veci sa občas musia diať, keďže nevieme objednať dneska diely. Tak ložisko musí ísť naspäť. Dáme mu ešte jednu šancu, ale som si vedomý toho, že to ložisko už nemusí vydržať vôbec dlho, avšak aspoň na tú STKčku by som to potreboval a keď tak by sa ložisko potom vymenilo. Oh yes. No, potýkame sa s ňou problémom. Tu nám zmizol ten zámok, ako je to tuto. Dobrá správa je, že sa našla tá tyčka, našla sa pružinka, ale ten samotný zámok, to už nie je najlepší, tak bol tak prehrdzaný, že tam už jednoducho nedržal, pretože bol deravý. Ale my nič také podobné nemáme, takže som si dovolil vyrobiť dočasne niečo takéto. Ako drží to, takto, drží to pekne. A hádam sa to nikdy nepotočí. Tak toto vyzerá teraz. Je to tu pekne chytené. Keď mi to aj takto trošku skočí sem, tak by to malo byť OK, kým sa to nepotočí, ale tá pružinka je brutálne napnutá. A s týmto, to ja neviem, čo s týmto bude. Máme pokrok. Bolo sa už na mieste. Toto už nemá play, dali sme túto maticu. Takže už trošku menej stresujem. A ostáva nám nahodiť buben. A prakticky to môžeme poskladať a vyskúšať. Teším sa. Čas sa kráti. Zajtra máme STKčku. Ale akože mám taký pocit, že už je skoro všetko hotové. Toto jedno svetlo už je síce prehodené. Takto nejako som urobil káblovačku. Hej, drží to tam celkom, aj keď tam nie je ten twist-lock konektor, lebo som ho nevedel narýchlo zohnať. Ale ja vám ukážem, ako tie svetlá vyzerali predtým, hej. Akože, aby ste mali pocit, že to je až tak zlé, hej. Čo je kurva toto? Tu je prečo díra? Všetko je tu pohádzané, takto pozalepované konektory, hore-dole fialová páska a ja sa tu môžem aj zblázniť. Takže máme tu ešte druhé svetlo, ktoré vám ukážem, na ktorom vám ukážem, ako som to robil. A to druhé svetlo je toto. Tu máme druhé svetlo, nemá krúžky, ale krúžky nám netreba. Krúžky sú trápne, sú pre gejov. Keď to není od výroby, tak to tam nebude. Bodka. Žiadny bavodil, žiadne krúžky. Není od výroby, nebude. Tlá sa veľmi jednoducho vyberajú. To bude najlepšie, keď ich len takto. Tomáš zase nepoužíva elektronológiu. Ja už nepoužívam žiadnu, ja už idem iba rukou. Ja pracujem rukou. Elektronologickú, matematickú. Vyjebané krúžky. Extrakcia krúžkov. Čo je toto? Prosím o vysvetlenie. Tome vám teď napraví fasádu. Či je dosť možné, že tamto zapojenie predtým bolo dobré a že to vlastne sú tak zapojené svetla na kompakta, ale ja tu teraz prerábam káblovačku, takže vlastne ja som ten zlý, ale je to jedno. Aha. To išlo do tutútu. Robím ja to tut? Nerobí. Asi v piči. No, opravili sme trúbu, neukážem vám ako. Z určitých dôvodov. No, trúba ide. A teraz sa môžeme pustiť do svetiel. Môžeme sa pustiť do tej káblovačky, čo nám tu ostala. Toto a toto a ešte niekde. Aha, tu. A tieto. Svetlo tohto typu sa dá pripojiť na tieto 4 piny zvlášť. Jedno je zem, high beam, low beam, teda stretávačky, ďalkové a parkovačky. Teda pipík. Takto. Tak. Vyzerá to úplne na piču, ale bude to fungovať. Zaslepenie v domácich podmienkach. Ground má ísť
do dvojky, ale počkaj, kde je 0? To bude asi tu niekde. Low beam bude toto žlté, čiže toto žlté si dáme na trojku. S tými konektormi ešte musíme robiť toto. Ten je hnedý ako zem, potom low beam je yellow, to ide hneď pod to. Ďalkové ešte, white, čiže tie idú sem. A ešte som zabudol parkovačky, ale podľa mňa si to môžeme aj si je vyskúšať ešte predtým. Nie, to bolo robiť Nie? na parkovačku. Dobre. No, hotovo. Dobre, parkovačky nám fungujú. Normálne. Také dosť silno svietia. Normálne svetlá fungujú. Ďalkové. Vypni. Zapni. Vypni. Zapni. No. Super. Snad sa im nepodarí zohnať ten konektor, lebo dlhodobo tomuto neverím. A neverím inak ani tomu pajkovanému spoju. Myslím si, že po pár dažďoch sa to celé dojebe, rozpadne a nebudú mi svietiť svetla. No, môžeme pojsť v tej kačke. A prečo je auto v garáži? No, to ja vám to poviem. Technickou sme prešli v pohode, bez nejakých väčších zádrhelov, ale prišiel na emisnú a hodnoty nie urobiť tak, aby boli dobré. No, prečo asi? Asi by sme si mali vybaviť termín úočného, lebo sme si nevšimli jednu zásadnú vec, ja vám ju hneď ukážem. Však nám tu vlastne chýba katalizátor. Tam sú z vody, tam nič není. Tu ideme nižšie, nič, lambáda, nič. Tam už je tlmič. Tak to nám ujebal katalizátor. Takže, plán je taký, že sme kúpili výfuk aj s katrošom, ale ako môžete vidieť, tak katroš vyzerá byť aj vlastne so zvyškom výfuku, že bude z nejakého 6-valca. Takže teraz je vlastne otázka, či tam dáme iba jeden kat, alebo nejako navaríme dva za sebou. Ale keď pozerám, ako sú robené, že oni sú vlastne takto zahnuté, tak bude problém navariť dva za sebou, takže vyzerá to tak, že to budeme musieť skúsiť s jedným katom a budeme sa dosť modliť. No trošku sme to vylepšili, takto si podľa mňa teraz urobíme stekáčku emisnú, pretože keď pôjdu výfuky takto von, plyny, tak on tam nenamerá žiadne emisie, čiže teoreticky by sme mali byť dobre, nie? Si myslím, že to nebude robiť ani veľký kravál, nemalo by to byť nejaký bordel alebo niečo. Problém, lebo neviem tam zaradať. Mám ísť ja? Ale nedá sa tam zaradať. Ja to budem, neboj sa. Ty kokos, si to ako dobre odrezal? Máme katalizátor navarený. Hej, aha, ukážem z ďalky trošku. No, zvári nič moc. Aj je to také celé nič moc, ale uvidíme, ako to bude na tej emisnej. Ukáž ako búcha. Snáď bude jeden katík stačiť. Neviem, z čoho to ešte skúsim pozrieť podľa čísla, čo tu je. A dám vedieť po emisnej. No, ako môžete vidieť, ak sa nachádzam doma. Som brutálne chorý, ale to ste asi úplne všetci na svete momentálne, takže asi nejaký biologický útok. A teda, aby som vám vysvetlil a aby som vám oznámil, jak to potom dopadlo, pretože nemám ďalej natočené zábery. Išlo sa s tým na emisnú to znovu nespravilo, takže sme sa museli vrátiť naspäť do garáže, navarili sme ešte ten druhý katalizátor, ja to potom v druhom videu ukážem, že ako to bolo nakoniec urobené. A s dvoma katalizátormi len tak, ako tak to spravilo, ale dôvod podľa mňa, prečo to bol problém, je, že ja som neskôr zistil, že jeden z tých katalizátorov, nie vlastne jeden, ale obidva katalizátory sú vlastne z nafťaku, z 330D. A viem, že sú tam nejaké rozdiely medzi benzínovými a naftovými katalizátormi, takže si myslím, že preto boli tie hodnoty také tesnejšie. No ale máme emisnú, to je dôležité a budeme pokračovať ďalej s kompaktom, len si potrebujem dať teraz trošku finančne regeneračnú pauzu. Ďalšie video by malo byť menšia práca na Gertyho 39. Takže to je zatiaľ všetko. Dajte like, koment
dislike, to je jedno, robte si čo chcete a vidíme sa pri ďalšom videu.